No. You used to call me on my. You used to call me on my cell phone. Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. I know when they're OK, takže pokiaľ začnem toto téma, tak by som sa chcel ospravedlniť, že tento vlog nebude taký ako včerajší alebo ten predtým. A proste je to z toho dôvodu, že dneska som mal nejaký happy deň, neviem, bolo mi úplne mega, ale nemal som nejakú chuť natáčať, pretože nebolo ani o čom natáčať. Keby je o čom, no tak ľudne natáčam, ale proste čo mám natáčať, keď tu celý deň sedím v izbe, ale to je jedno. Včera večer som ešte rozmýšľal, že čo by som v tomto vlogu robil a napadla ma dosť taká zaujímavá téma, ktorá ma aj dosť postihla a určite ju máte aj vy, na 100% ju máte, teda pokiaľ nie ste nejaký genius alebo tak proste. A to by som sa vám chcel dneska preberať, keď už proste nič iné nemáme robiť. A ešte by the way predtým jedna vec, včera večer, ako som rozmýšľal a vymýšľal to téma, tak som sa zobral notes a začal som si písať ciele, čo by som v týchto vlogoch chcel robiť a čo mám zlepšiť. A taktiež nejaké citáty, čo som za včera našiel, takže to som začal písať. Ok, ale to nie je podstatou tohto vlogu. Podstatou tohto vlogu sú vlastne veci, ktoré máte. Možno si hovoríte, že je to divné, že ako s tým môže byť problém alebo tak, ale proste nikdy nebudete mať tú najlepšiu vec na svete. Vždy proste tu bude niekto iný, kto má lepšiu alebo tak. Ale na toto nechcem narážať. Ja sa na to dívam tak, že napríklad ja chcem mať, čo ja viem, MacBook alebo iMac alebo niečo také, lebo je tam lepší software podľa mňa na strihanie a tak. No ale proste musíte robiť svoju prácu s tým, čo máte a musíte tie veci využívať naplno. Nie, že proste budete fňukať, že OK, ja teraz nemám tento a tento komp a keby ho mám, no tak dokážem toto, proste to nejde, to nemôžete. Myslíte si, že aj taký Steve Jobs, keď začínal s firmou Apple, tak proste mal najlepšie počítače na svete. Nie, nemal proste nič. Skladal z toho, čo mal, proste pracoval s tým, čo má. A postupom času sa to samozrejme zlepšovalo, alebo čo ja viem, taký PewDiePie alebo Gogo alebo niekto nemali ten najlepší počítač alebo tú najlepšiu kameru. Ani ja nemám tú najlepšiu kameru, ale točím s tým a snažím sa z toho robiť čo najviac. Moje 2 roky na YouTube alebo koľko, tak všetko som natáčal na iPhone alebo na iPad a proste využíval som to, čo mám. Nemôžete len tak sedieť a hovoriť si, tak keby mám MacBook, no tak proste zmením svet alebo niečo. To proste, to je blbosť a týchto ľudí neznášam, čo to hovoria. A hovoril som to aj ja kedysi, ale to už nejako prešlo, proste zmenil som na to názor a teraz naozaj využívam svoje veci, tie, ktoré mám naplno. A ja som nemal, čo ja viem, 2 monitory alebo čo celý život, proste to prišlo postupom času tým, že som čo ja viem, robil tie videá a proste potreboval som to, no tak som si to nejako zohnal a teraz to využívam. Ale proste to nemôžete robiť, lebo naozaj nie je to dobré a môže vám to celkom zničiť ten váš prístup alebo možno aj kariéru. Proste musíte sa naučiť robiť s tým, čo máte, pretože inak to naozaj nikde nedotiahnete a OK, a ešte posledná vec, ktorú som chcel preberať, proste to je tá, proste myslíte si, keby ja mám ten MacBook alebo proste niečo, takže robím lepšie videá, alebo keď mám lepšiu kameru, no tak robím lepšie videá. Nie, proste fotenie alebo kamerovanie je len v oku. Pozeral som 20 ľudí, profesionálnych fotografov, ktorým dali nejakú proste úplne hroznú kameru, nejakú heračku a bola tam kamera. No a proste nafotili s tým úžasné fotky. Proste nejde len o tú techniku, ale ide o toho človeka, ako to vidia, o všetko, takže pokiaľ si myslíte, že keď budem mať úplne najlepšiu techniku na svete, no tak budem natáčať najlepšie videá a budem robiť tú najlepšiu prácu. Nie. Proste vždy vyhrá ten, čo najviac pracuje a ten toho aj najviac dokáže. OK, dúfam, že ste si z toho niečo zobrali.